Rád svoje dni začínam s vďačnosťou. V modlitbe poďakovať Bohu za dnešný deň. Že sa môžem vôbec zobudiť, nadýchnúť sa a byť tu. A je to také veľmi jednoduché a prosté, lebo ovšem neviem, čo ma čaká v tom dni, ale si myslím, že to je veľmi dobrý začiatok povedať proste, Pane Bože, som Ti vďačný za dnešný deň. Som Ti vďačný, že môžem dýchať, že tu môžem byť. Som Ti vďačný, že mám ďalšiu príležitosť na niečom pracovať alebo mať vzťahy s druhými ľuďmi. Proste som Ti vďačný, že môžem ďalší deň žiť. Čokoľvek sa môže stať ten deň, tak si myslím, že je to veľmi dobrý začiatok dňa. Chcem ťa trošku povzbudiť, tiež tak začínať svoje dni s vďačnosťou, lebo to, že tu môžeme byť, to, že máme ďalší deň, ďalšiu príležitosť napredovať, aj keď tie dni môžu byť ťažké, smutné, veselé, radostné, tak je to ďalšia príležitosť niečo spraviť. Ďalšia príležitosť byť na tejto zemi. Tak ťa chcem trošku povzbudiť, začínať svoje dni s vďačnosťou. Maj požehnaný deň. Ahoj.